Plusom X stať pozdrav. Pracovným plusom vchod C na pravú ruku. MXK zmeniť smer. Kobila sa aj trocha hrana, ale jak drží, taká je vystretá kvôli tomu. Lebo som jej povedal, nech už prestane vyťahať za brucho, cez brucho. 6 sekúnd nehybnosť a pracovným plusom vchod. To bude skôr problém. FXM od steny k pustenie. C, stredný krok. HXS zmeniť smer. Nie, nerob, lebo tým ja sa zlakne len čo len trochu, kobila trošku zrýchli krok, ona už stiahne a kobila potom takto na kľúše. Vidíš to? Musíme to povedať, nech v tom kroku je jemná. A pracovný plus. E kruh, priemer 10 metrov. C stáť, 6 sekúnd hybnosť, stredný krok. Dobrý. Ja nemôžem jazdiť, ja som si presil krieslo, ja som predali. Ja mám túto vedľa. A pracovný sval. Dneska naladený tak, že keď budem na sebe, keď začal budem provokovať, tak si idem na ráň predať, keď mu sadnem na to. A kruh 1 krát dookola, priemer 20 metrov, pracovný plus. C pracovný sval, kruh priemer 20 metrov, 1 krát dookola. HK, stredný sval. Aspoň takto ma to proste sa ukázať trošku. Ja viem, že by som nechodil na nič podobné. K pracovný sval, B pracovný plus. Som to bolo dôležité povedať, že to vnútorné rozpojenie a dajme išla tak to HXS zmeniť smer, stredný plus. ja viem, to sú
keď dojdú, že odnúto, že to nevie, tak si koniec podľaž. Áno, to je. To je pustený chrbát. Oni Cez pracovný kľúč a zo spredu si stať pozdrav. Stredu